Partneri relácie Vince, JBL, Servint, Benzinol. Autosalón vám prinášajú garážové brány Lomax. Túto reláciu vám prináša Hyundai Kona N-Line. Autosalón vám prináša DS7 Crossback v limitovanej edícii Louvre. Dobrý deň, priatelia, vítajte v dnešnom autosalóne. Vyskúšali sme si Fiat Tipo s trojvalcovým motorom, pojazdili sme si Volkswagen Golf v limitovanej edícii a povenujeme sa autodoplnku, ktorý je čoraz populárnejší, ťažnému zariadeniu. Príjemné sledovanie. V tomto prípade nie je veľmi čo predstavovať. Je to aktuálny Golf, etalon nižšej strednej triedy, ktorému ide po krku armáda konkurentov a niektorí z nich sú vážne dobrí a vedia Golfu podkúriť. Je to odveká naháňačka a pre mnohých výrobcov to bol práve Golf, koho chceli pokoriť alebo aspoň nasledovať. Recept na také úspešné auto nie je až taký úplne zložitý. Stačí, že tú triedu, v ktorej ste, vlastne definujete. A Golf presne taký je. Veľkostne nie je ani veľký a ani malý. Je taký akurát. Dizajn nie je ani extravagantný, ale ani príliš nudný. A ak ste niekedy rozmýšľali nad tým, ako asi môže vyzerať auto na každý deň a jedno jediné do rodiny, tak Golf je taký. Pri Volkswagenoch treba povedať jednu vec. Keď sa pozriete do ceníka a rozhodnete sa pre niektorú konkrétnu verziu a potom si v tom ceníku začnete fajfkať ešte takú farbičku, také kolesá, takú látku donútra, taký motor, také audio, infotainment, tak k tej cene si pripočítate ešte povedzme 30-40% navyše. A to nemusí byť málo. Je to však všetko nutné? Čo takto si zobrať napríklad ten Golf a presne zo začiatku tej ponuky? Napríklad tento, pozrite sa, obyčajné kolesá. Nie je tam žiaden obrovský disk s veľmi tenkými pneumatikami, ktoré stoja polovicu výplaty. Ani žiaden body kit a obyčajná strieborná farba. Ale nič mu nechýba. Alebo predsa mu niečo chýba? No tak začnime napríklad pri tom disku. Ak chcete s autom ohurovať na parkovisku, ako tam stojí a priťahuje pohľady, tak dobre, tak dalo by sa obuť aj do 19-tok. Lenže týmto 16-kám v podstate nič nechýba. A tá pneumatika 205/55R16 stojí tretinu ceny oproti tým 19-kám. A na tej ceste sú fantastické. Vedia pohltiť všetky nerovnosti a pritom z tých jazdných vlastností, dobrých, neutrálnych jazdných vlastností Golfu, nič nestratíte. Alebo napríklad taký bezkľúčový systém. No, možno to je rozmar. Nehovorím, aby sme teraz samozrejme začali tie dvere otvárať kľúčom, ale možno len diaľkovým ovládaním otvorím si to a pár desiatok eur ušetrím. Čo sa týka nákupnej ceny, tak interiéru dokáže vypumpovať fakt vysoko. V tomto prípade tu nie je ani alkantara, ani koža, ani žiadna kombinácia. Tu vzadu nie sú žiadne serepetičky okolo, sú tu výstupy USB-C. Volkswagen dáva už iba USB-C, to znamená, že ak máte len USB obyčajné, tak si budete musieť dokúpiť ten konektor. Tá látka, tento poťah je podľa mňa úplne v poriadku. Aj na dotyk, aj na pohodlie, človek sa v tom nepotí v lete a v zime to nie je studené. Pozrite sa, o tom tu je Golf. Sedím sám za sebou. Mám 186 cm, stále dostatok priestoru a napriek tomu, že toto je taká, povedzme, chudobnejšia verzia, ani z pohodlia nemusím nič obetovať. A pozrite sa, dokonca je tu tunel, môžem tu voziť aj lyže. A do batožinového priestoru sa zmestí 381 až 1237 litrov. Golfu pritom nechýba rezerva. Kúsok toho bezkľúčového systému tu ostal. Štartujem tlačidlom. Rozsvieti sa rozumný infotainment. Nie je tam príliš veľa všelijakých vecí, ktoré by bolo treba nastavovať. Displej je aj za volantom a mám multifunkčný volant. To znamená, vpredu aj v tejto rozumnej výbave
je dostatok prvkov, ktoré potrebujem ku komfortnej jazde. Nie je tu nič navyše, ale nič nechýba. Táto výbava ponúka aj cúvaciu kameru. Ten obraz sa zobrazuje na tom multimediálnom systéme. Grafika je celkom v poriadku. Samozrejmosťou je plejáda bezpečnostných asistentov, ktorí sú neustále v strehu. Pod prednou kapotou Golfa je 1,5-litrová štvorvalcová benzínová motorizácia s výkonom 96 kW. No to znie skromne. Skombinovaná je so 6-stupňovým manuálom. A ten manuál tomu dáva celkom život. Počas týždňového testu som Golf netrápil žiadnymi extrémnymi rýchlosťami ani zrýchleniami. Vláčil som ho po meste, po diaľnici, po okreskách a bol som dvakrát na jednom takom rýchlejšom kopci. Priemerná spotreba 6 litrov je potešiteľný údaj. S rozumnou nohou sa dá jazdiť aj za 5,5 litra. Golf totiž vie vypnúť dva valce. Spočiatku som si myslel, že tomu motoru chýba nejaký charakter, ale tak dobre sme sa spolu naučili spolu nažívať, že si ja neviem predstaviť, či by som v takom normálnom motoristickom živote chcel niečo viac. Je to taká sivá myška. Na veľkom parkovisku plnom aut ho pokojne stratíte. Si poviete, taký obyčajný Golf. Lenže tento stojí zhruba 19 000 eur. A to je slušný argument. Je to verzia, ktorá dáva možnosť vychutnať si zbytočne nevyšperkované auto s dobrým rodokmeňom. Nie je to tak dávno, keď sme majiteľa osobného auta s ťažným zariadením automaticky priradili medzi trhovníkov, ktorí ťahajú svoj tovar na trh. Ale dnes majú ťažné zariadenie už aj luxusné auta. Takže už to nie je asi len o ťahaní vozíkov na trh. Prax v dnešnej dobe je v podstate taká, že už takmer 50% motoristov tie ťažné zariadenia na tie autá si nedáva namontovať preto, aby ťahali nejaký prívez na trh, ale viac menej to riešia kvôli hobby. To znamená, že keď to ťažné zariadenie na to aute už máte, môžete na to zapnúť nosič na bicykle, môžete za to zapnúť prívez na prepravu štvorkoliek, vodných skútrov, motoriek. To podstatné rozdelenie ťažných zariadení je práve podľa systému odnímania tej samotnej ťažnej gule. Tam máme tri systémy, ktoré sa na trhu predávajú. Je to ten skrutkový alebo ten pevný systém, kde v podstate ťažná guľa je priamo prišrobovaná k tomu krku. Tie skrutky sú utiahnuté na predpísaný moment a tá guľa vlastne na tom aute je namontovaná stále. A druhým spôsobom je bajonetový systém, ktorý jednoducho zase umožňuje tým motoristom to, že pokiaľ nechcú, aby im tá guľa, keď nič neprepravujú, tam nezavadzala, tak jednoduchým potiahnutím páčky tú ťažnú guľu vyberú, hej, a ostane im tam vlastne len ten korpus, do ktorého sa tá guľa vkladá. A tretím systémom je takisto bajonetový systém, ale vertikálny. To znamená, že znova jednoduchým otočením páčky tú ťažnú guľu vyberiem. A rozdiel medzi tým štandardným a tým vertikálnym bajonetom je práve ten, že pri tom štandardnom ten korpus, do ktorého sa tá guľa zakladá, je viditeľný po odňatí tej gule. Pri tom vertikálnom bajonete vlastne je to celé skryté za nárazníkom a tým pádom jednoducho aj z toho estetického pohľadu na to auto nie je viditeľné, že na tom aute to ťažné zariadenie namontované je. To, čo za tým autom môžete ťahať, teda to vertikálne zaťaženie, predpisuje samotný výrobca automobilu. A to znamená, že ťažné zariadenie na každé auto je dimenzované a dizajnované v podstate podľa toho, čo nám dovoluje výrobca automobilu pre ten konkrétny model. Či už tam dáte skrutkové bajonetové alebo ten vertikálny bajonet, každé ťažné je dimenzované rovnako pre ten konkrétny model auta, na ktorý sa montuje. Je nutný zásah do elektroinštalácie vozidla pri každej montáži ťažného zariadenia? Ťažné zariadenie ako také, keď sa bavíme o tom kuse železa, síce zabezpečí to, že na to môžete niečo zapnúť. Podľa platnej vyhlášky, či už ten nosič alebo príves majú svoje osvetlenie, ktoré musí svietiť samozrejme a fungovať a tak, ako to funguje na aute. To znamená, elektroinštalácia samozrejme pri každej montáži ťažného zariadenia je potrebná. Neohrozí dodatočná montáž ťažného zariadenia záruku vozidla? Tie ťažné zariadenia sú v podstate navrhované priamo pre konkrétny typ a model vozidla.
To znamená, že to vozidlo samotné už má vlastne v tej svojej konštrukcii predpripravené otvory, do ktorých sa vlastne to ťažné zariadenie vloží a tým pádom jednoducho tvorí súčasť toho automobilu. V dnešnej dobe máme v podstate legislatívu postavenú tak, že samozrejme aj to ťažné zariadenie a aj tá montážna dielňa, kde si jednoducho to ťažné zariadenie namontovať dáte, musí mať svoju certifikáciu a to ťažné zariadenie samozrejme musí byť homologované. Keď sa splnia tieto dve podmienky, tak tým pádom jednoducho to nejakým spôsobom neovplyvňuje záruku vozidla. Je s dodatočnou montážou ťažného zariadenia spojená aj nejaká administratívna záťaž? Je potrebné to zapísať do technického preukazu. Dobrou správou je, že máme nejaké informácie z ministerstva vnútra, že tento proces by sa mal niekedy na jar roku 2022 rozvýrazne zjednodušiť, pretože to bude možné vybaviť elektronicky. Keď v roku 2015 po 20-ročnej pauze reinkarnoval Fiat meno Tipo, nevedeli sme, čo máme čakať, ale zdá sa, že to ide dobrým smerom. Modernizované Tipo na rok 2021. Emblémy automobiliek sú fuč, nápisy sú trendové, aby sme vedeli, s kým máme tú česť. Maska je pekne rozšírená, dotýka sa svetiel. Tie sú v základnom vybavení halogénové, ale potom všetky ďalšie jednoduché LED, ale účinné svetlá. Dobre vidno aj blikanie, nárazník je nový, má saténovo-chromové detaily. Model je opticky pekne usadený na ceste. Produkcia sa ujala, pretože až 70% si kúpili motoristi mimo Talianska v Európe. Typu svietia je počas jazdy zadné svetlá a je to kompaktný hatchback, ktorý má kufor o objeme 440 litrov, dobrý pravidelný geometrický tvar. Nechýbajú praktické háčiky a plnú rezervu tu chceme vždy. Motor, tak to je taký malý, veľký zázrak Fiata. Je to litrový trojvalec s turbom a je to prvý trojvalec Fiata. Má výkon 74 kW a krútiaci moment 190 Nm, ktorý je využiteľný už od 1500 otáčok za minútu. Je to hliníkový motor, je vyrobený tlakovým liatím v talianskom meste Carmagnola, potom to celé prechádza na zmontovanie do poľského mesta Bielsko-Biala a celé Tipo montujú v tureckej Burse. Valce majú každý valec dva ventily. Nasávacie ventily sú ovládané elektrohydraulickými aktuátormi, výfukové ventily rozhodovou reťazou. Garantujú mu životnosť 240 000 km bez akéhokoľvek servisného zásahu, s tým, že potom sa vymení rozhodová reťaz a ide sa ďalej. Turbo má vlastný chladiací okruh s čerpadlom, takže aj po vypnutí motora sa turbo chladí ďalej, je to turbo twin scroll. Motor má poetické meno Firefly, svetojanská muška alebo svetuška, má variabilné časovanie nastavenia zvyhu ventilov, a to z toho dôvodu, aby sa mohlo meniť alebo variovať expanzný pomer na dosiahnutie čo najmenšieho trenia. Samozrejme má to vplyv na úsporu. Agregát má hmotnosť iba 93 kg, čiže príliš nezaťažuje aj prednú nápravu. Má filter pevných častíc, ktorý sa samovypaľuje vtedy, ak je noha preč z plynového pedálu a jazdí sa teda voľno, čiže šofér nemá s tým žiadne starosti. V hlave valcov sú väčšie medzery, čo má priaznivý vplyv na to, aby sa tam nekonali deformácie medzi valcami. A naozaj vypipovali ho dôkladne, veď len počúvajte, z akých motorov. Pentastar V6, Hemi V8 alebo motor Tiger Shark. Zamykanie dverí je rýchle, a to senzorom, ktorý je v kľúčke dverí. Ale veko palivovej nádrže zostáva odomknuté. Je to nezvyčajné, ale praktické. V prípade, ak niekto tankuje, môže si auto zamknúť a tankovať, pretože zažil som už chlapíka, ktorého vykradli počas tankovania. Napriek klesajúcej línii je nastupovanie absolútne bez problémov. Taliani to jednoducho s uprataním priestoru a kabíny vedia. Je tu dostatok priestoru na nohy, trup. Čalunenie je nové na sedadlách a majú aj nový tvar. Pochválime volant, ktorý je dvojosovo nastaviteľný. Má pomerne veľký priemer venca, to preto, aby vodič dobre videl na digitálne prístroje. Má aj zosilnenú funkciu City na ľahké manévrovanie v meste a to veľmi pomáha hlavne vodičkám. Digitálno-modernou je aj stojací tablet.
Je tu štartovanie prstom na tlačidlo. Tipo môže mať 3 úrovne vybavenia a množstvo dokúpených paketov. Pozastavíme sa pri lakťovej opierke. Lakťovú opierku trafili vynikajúco, a to tak, že ruka spočíva na hlavici riadiacej páky, ale dávame radu všetkým, nenechávajte ruku na hlavici počas jazdy, pretože tlačíme smerom dole na vidlicu radenia, ktorá sa dostáva do kontaktu s rotujúcou obrúčkou prevodovky a potom to nerobí dobre vôbec celému tomuto systému. Agregát spolupracuje s 5-stupňovou manuálnou prevodovkou. Osupňovali to výhodne tak, aby auto nebolo pridusené, ale aby sa ani netrapilo. Fiat urobil veľký pokrok v bezpečnostných asistenčných systémoch. Je tu asistent diaľkových svetiel, monitor mŕtvého úhla v spätných zrkadlách, monitorovanie únavy vodiča. Tá bezpečnosť je zaručená. A prečo sa vozidlo nezabára, tak to je ďalšia finesa, a to vďaka tlmičom, ktoré majú tú funkciu, že v pomalej rýchlosti, alebo v zákrutách, alebo pri brzdení stvrdnú, takže nos nejde dole. A vďaka dvom okruhom sa potom ten hlavný okruh otvorí vtedy, ak treba tlmiť počas prejazdu viacerých nerovností a tá jazda je naozaj plavnejšia, komfortnejšia. A za podvozok patrí Fiatu Tipo veľké plus. Sedadlá sú výškovo nastaviteľné, takže tú pozíciu si nájde každý šofér. Na počúvanie má digitálny príjem signálu, kamery zobrazujú cúvanie aj s vykreslením čiar. Najvyššiu posledu dostal Fiat Tipo od nemeckého úradu pre technický dohľad Gesellschaft für technische Überwachung. Nemci si totiž posvietili na vozidlá vo veku od 1 do 3 rokov a zisťovali ich chyby. A víťazom sa stal prekvapujúco a možno nie ani prekvapujúco Fiat Tipo. Takže netreba mať obavu ani zajazdeného typa, pretože keby si to bol taký second hand, to už dávno neplatí. Tomuto typu garantujú životnosť v tomto stave, akom je, do roku 2024. Na minulú súťažnú otázku ste mali odpovedať, že Citroën Jumpy je medzinárodný van roka 2021 a bolo správne. A tu sú naši dnešní výhercovia, ktorým srdečne blahoželáme. Aj dnes môžete vyhrať ročné predplatné lifestyleových magazínov Exclusive a Exclusive Car s 50-eurovým šekom na nákup v sieti parfumérií, autokozmetiku Tartle Wax Keramik od spoločnosti Topspol, darčekové predmety od internetového obchodu Škoda e-shop s originálnym príslušenstvom pre vozidlá Škoda, 4 litre motorového oleja Castrol, 200-eurový šek na nákup garážovej brány Lomax, výkonný, prenosný, vode a prachu odolný reproduktor JBL Clip 4 a 100-eurovú poukážku na tankovanie v sieti čerpacích staníc Benzinol. Napíšte nám, či je motor Firefly prvým trojvalcom koncernu Fiat. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Ahojte, ja sa veľmi teším, že vám môžem aj v autosalóne ukázať túto motorku. Prečo aj v autosalóne? Pretože už som sa s ňou stretol na produktovej prezentácii Triumphu Trident v decembri minulého roku na Tenerife. Prečo spravil Triumph Tridenta? Mal síce vo svojej histórii veľké zastúpenie tých modelov, s týmto menom bolo viacej a momentálne má k dispozícii aj Street Tripla 765, ale nový Trident 660 je to, ako si Triumph predstavuje taký entry level motorkovania. Trident 660 je jedna z tých motoriek, na ktorú sa treba prísť pozrieť na živo. Ono z tých fotiek vyzerá to nejako, ale keď k tej motorke prídete a vidíte ju naživo, vidíte tie moderné prvky ako obrátenú vidlicu, veľké 310 mm kotúče vpredu, aj moderný motor, tak úplne odľahčenú tú zadnú časť a do toho totálny kontrast, nádrž s úplne klasickým tvarom, ešte aj s týmto vybraním a vpredu kruhový svetlomet. Ja si myslím, že Angličania toto
umiešali veľmi, veľmi pekne. Ďalším pre mňa výrazným dizajnovým prvkom, lebo na neho stále pozerám, je budík. Ten má úplne klasický kruhový tvar, ale ako náhle otočím kľúčikom, tak vrchná polovica toho displeja je LCDčko a je kryštalicky čisté, je inverzné a pod ním plne farebné TFTčko. Môže mať aj konektivitu, tá je síce za príplatok, ale ak si ju priplatíte, viete napríklad ovládať nielen smartfón, ale aj GoPro kameru a to dneska mladí, no vyslovene potrebujú. To, že toto je entry bike, síce úplne plnohodnotná motorka, ale stále entry bike, a vidíte, keď sa k tej motorke v podstate približíte, lebo ona je fakt malička. Spredu krásne vidieť, aká je úplne úzka a tá nádrž tu je fakt totálne úzučka. Napriek tomu, že tam je 805 mm výška sedla, čo nie je úplne najmenej, je s nej veľmi dobrý došlap, lebo jednoducho je úzka. Tie riadidlá nie sú také, ako sme boli zvyknutí na Japoncoch 90. rokov, také maličké, ale zas to nie je ani skrátka obrovské pádlo. Vyslovene si na tom viem predstaviť aj babu, ktorá má, ja neviem, 1,55 m, 1,60 m a tá motorka aj padne, jak ríd na šerbel. Prvá vec, ktorá robí z Tridenta dospelú motorku, je motor. Trojvalec s pôvodom zo 3 tripla, 660 kubíkov, 81 koní, 64 Nm. Motor od 2000 bez akéhokoľvek frflania krásne zrýchluje a od 5,5 spraví taký bordel, že by sa za to nemusel hanbiť ani hoci ktorý naháč strednej triedy. Druhá vec, ktorá robí z Tridenta dospelú motorku, je podvozok. Je síce pevný, vpredu je obrátená vidla, tá sa nedá nastavovať, vzadu monošok, tam viem nastaviť iba predpätie, ale celkovo to odladenie šova zvládla naozaj veľmi dobre. V meste rozbité cesty celkom fajn to žehlí a dokonca to zvládne aj relatívne takú nakladačku. Na okruhu už by to samozrejme nemalo čo robiť, ale tá motorka je stále tuhá a krásne čitateľná. Keď som si pozrel technickú špecifikáciu, trošku ma zarazilo vpredu len dvojpiestík Nissin axiálny. Bude to dosť na tú motorku, môžem zodpovedne povedať, tie brzdy krásne stíhajú. Sú dobre dávkovateľné, nie sú nejaké extra hryzavé a vyslovene išiel som aj 15-20 minút serpentinky, relatívne vysoké tempo a tie brzdy som neuťahal, čiže za mňa úplne OK. Ako zhrnúť Tridenta? V tejto kategórii je tá konkurencia silná, Z650, KMT07, iné bestsellery, ale Triumph naozaj boduje výbavou, má LCDčko, má konektivitu, čo pre mňa až také dôležité není, pre klientelu určite bude, ale tí z vás, ktorí máte radšej motor, ktorý má viac ako dva valce, zrazu zistíte, že tá konkurencia je veľmi, veľmi biedná a toto bude pre vás veľké, veľké želiesko v ohni. A sme na konci dnešného autosalónu, priatelia. Ak sa vám niečo páčilo, chceli by ste si to pozrieť ešte raz alebo prečítať podrobnejšie testy aut, tak na našom auto-salon.sk. Dovidenia o týždeň. Autosalón vám prináša DS7 Crossback v limitovanej edícii Louvre. Autosalón vám priniesli garážové brány Lomax. Túto reláciu vám prináša Hyundai Kona N-Line. Partneri relácie: Vince, JBL, Servint, Benzinol.